Takže ahojte, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si ideme zahrať Build Battle a idem sa pripojiť do nejakej hry, kde je viacej ľudí. Toto je v hre asi. Jasné. A nie, dobre. Za chvíľku to začína. Toto má jaký ujetý kaktus. Skin. Takže môžeme to ešte raz. Dobre, tak nenapíšem. Neviem, prečo som napísala SK, ale začína to a máme spraviť koberec. OK. Ináč hram na verzii 1.8 a najviac ma zabíja tieto platne a tie dvere. To je úplne najlepšie. Potom tu je toto niečo a králik. Ale nejde to použiť. Takže Build Battle trvá 5 minút. Zatiaľ vám tuto dole ukazuje, čo máte spraviť. Takže ideme na to. Dobre, máme takto. Dáme efekty. Takže dáme firework. Dobre, tak nedáme. No tuto sa dajú tuto si môžeme dať mist. Blok. Dobre, tak. No, zostávajú nám už len 2 minúty. Bože môj, pardon za to, že to laguje trochu, ale za to nemôžem. Môžem, ale to nevadí. Potom vám dám do popisu IP tohto serveru, aby ste si chceli zahrať. Ostáva minúta 30 a ešte si to tu aj húram.
Tak, prepáčte, že nič nehovorím, ale nejako... No, zlietni ty hovedo. Dobre. Pane Bože, to čo zas robím? Dobre, tak toto mi nevyšlo. Ináč na každom druhom skoro mi to postavilo. No akurát tomto stihla ten menu toto. Dám mu kamenný, pretože sa mi to moc nepáči. Pageter, preboha. To čo je? Tak tomu dám púp. Ultra púp. Tak toto chcem vidieť. O, preboha. Budem veľmi zlá. O, toto je moje. Určite budem noob. Nemôžem hlasovať za svoj pozemok. To mu kamenný. Tomu dám drevený, pretože sa mi to absolútne nepáči. Tak, hlasu Rytmaus, preboha. Tomu dám tiež kamenný. Či drevený, pardon. A teraz Diamond Hero vyhral. Skončila som na poslednom mieste asi. Smutné. Dobre, tak toto bolo video z Build Battle. Na budúce, ak budete chcieť, ak budete chcieť, si môžeme ešte zahrať nejakú hru od tadeto. Ja sa s vami lúčim a ahojte.